Nein. Kannst du morgen wieder, genau. Morgen sind alle noch zusammen in der Arena. Ja, ja. Grazie.
Platí na teba, nie na ňu. Počuj, Žilty, počkaj, a čo tu teraz zmení, keď sa pozriem, hej? Ja neviem, to platí na ňu, že... On sa pozrie, v pohode. Nemusím. No viem, aha, že ja. Deň si môžem byť. Thank you.